Elektrika nemusí byť ešte každému po chuti, aj keď to možno už čoskoro príde. Zatiaľ je ale stále ešte na výber benzín či nafta, ku ktorým má vzťah mnoho vodičov. Napríklad aj autá od Alfy Romeo, ktorá, ako tvrdí, má športové srdce a zatiaľ s elektrikou veľmi nepaktuje. S Giulietou sme vás zoznamovali už minulý rok z prostredia Brnenského okruhu, no autá sme podrobili už aj tradičnejším testom s tými najlepšími motorizáciami, ktoré sú podľa nás dostupné. Na prvý pohľad identické výkony. Oba majú 125 kW i podobné zrýchlenia na stovku a navlas rovnaké maximálne rýchlosti. No na druhej strane sú to úplne odlišné osobnosti. Jedno však majú spoločné, svoju krásu. Alfa Romeo sa ani netají, že na svojich priaznivcov útočí najmä po vizuálnej stránke. Ak to videl nádherný koncept 4C z tohtoročného autosalónu v Ženeve, musí uznať, že to robia veľmi dobre. Giulietta je pre rovnakú krvnú skupinu, avšak či už s rodinou alebo iba praktickejšími potrebami. 5 dverí, nejaké to miesto na nákup, i keď 350 litrov nie je hodnota v tejto triede na chválenie sa. Podvozok je dostatočne poddajný, i keď pri každom z týchto aut inak. S tou krásou to však pre Giulietty platí doslova a do písmena. Či malo auto obuté viaclúčové alebo klasické disky, oboje im sadli rovnako a pohľady si kradli skôr obliny blatníkov, svetlá či vyšperkované zadky s detailne vypracovanými svetlami. Podľa nich Giuliettu spoznáte najmä v noci, a to aj z niekoľkých kilometrov. Ako prvý sme testovali naftový 2 liter, ktorého 125 kW zdôrazňuje najmä vyšší krútiaci moment. Jazdili sme s autom v prevažne katastrofálnom sichravom počasí a tak sa na krátkych trasách ani nestihol nikdy poriadne zohriať, čo ovplyvnilo aj vyššiu spotrebu, s ktorou sme sa v meste pohybovali medzi 7 až 8 litrami. Ani na diaľnici však neklesla tak výrazne, ako sme čakali, a aby sme sa dostali k 6 litrom, museli sme krotiť všetky vášne, k čomu vás často nabáda i podvozok. V zákrutách drží dobre, no dáva najavo veľkú hmotnosť agregátu nad prednými kolesami, čo trošku uberá radosti z jazdy. Aj jeho zvuková kulisa by si zaslúžila lepšie odhlučnenie. O to s väčšou opatrnosťou sme sa dali do benzínového súrodenca, ktorý ale pôsobil akoby z inej planéty. Nielenže sa jeho evidentne odľahčená predná náprava lepšie vyrovnala s našimi cestami, ale ten motor je jedna báseň. V meste sme jazdili pod 7,5 litra. Mimo mesta ešte za menej a akceptovateľná bola aj diaľnica, pričom ten zvukový sprievod a reakcie malej turbínky boli na nezaplatenie. DNA sme nechávali väčšinou v štandardnom móde na oboch autách vzhľadom na počasie, no pri benzínovom aute nás mimo mesta už svrbeli prsty, až kým sme nezvolili dynamický mód. Ak by to malo byť na nás, nielen srdcom, ale i rozumom, zvíťazil by benzínový motor, ktorý je navyše dostupnejší. Celkovo nám ladil s charakterom značky. Ako vždy je ale všetko o rozhodnutí jednotlivca. Ak by sme v aute jazdili prevažne s viacerými osobami či nákladom v kufri na dlhšie vzdialenosti, výsledné rozhodnutie by dopadlo pravdepodobne presne naopak, v prospech robustnejšieho naftového agregátu.